Čo vás primelo k štúdiu histórie? Čo prebudilo vo vás záujem študovať históriu a potom sa venovať profesii historika? No, mal som ja dvoch profesorov. Profesor Trokta mal takú úctu k faktom a všimol si na mne, že mám dobrú pamäť na roky. Tak ma podporoval v tejto profesii a druhý prípad bol v Oktáve, že som mal profesora slovenčiny, Salesiána, ktorý zase ma nahováral na slovenčinu, na dejiny literatúry. No a tak sa stalo, že som sa rozhodol pre Filozofickú fakultu. A oba tieto smery? Oba tieto smery. Áno. V 1943 som sa na Filozofickej fakulte v Bratislave, tedy na Slovenskej univerzite, zapísal a zapísal som si predmety slovenčinu, dejepis. Postupne som sa viacej orientoval jednak na literatúru, jednak na slovenské dejiny a v literatúre na profesora Mráza, to bol jeden môj učiteľ, a na histórii predovšetkým na profesora Rapanta. U oboch profesorov začal som sa sústreďovať na slovenské národné obrodenie a na staršie dejiny. No a postupne prevládol taký môj záujem na slovenské národné obrodenie z hľadiska historického. Ale rozhodujúcim momentom v tomto mojom rozhodnutí zohralo to, že som sa stal knihovníkom v historickom seminári. Začiatky vašej vedeckej práce, historických výskumov a prác sa spájajú s národno-obrodenským hnutím Slovákov v 18. storočí. Vy ste sa venovali predovšetkým Bernolákovcom. Svedectvom toho sú vaše historické monografie o živote a diele Fandliho, Papánka, Sklenára a ďalších. Čím to bolo, že váš záujem o históriu, o obrodenie sa sústredil práve na Bernolákovskú generáciu a nie napríklad na Štúrovcov? Je to tiež genéza. Vybral som si túto tému v podstate sám. Mala názov Základy historizmu slovenského národného obrodenia. Ťažisko tejto práce je na vývoji cyrilometodějskej a veľkomoravskej tradície a začal som to najstarším obdobím, v podstate už 11. storočím, ale to ťažisko je 17. a najmä 18. storočie a tam som sa sústredil potom na Fandliho, Bajzu, Bernoláka a vyústilo to Holím. Tým som v podstate končil. Historické korene slovenského národného obrodenia, v podstate historizmus slovenského národného obrodenia, to bola prvá moja téma, z ktorej som vyšiel. Pána profesora Rapanta som v priebehu tejto práce upútal a publikoval mi dve štúdie v zborníku Matice slovenskej. Jedna bola o Papánkovi a druhá bola o názoroch Juraja Sklenára na hranice Veľkomoravskej ríše a jeho polemiky s maďarským historikom Štefanom Katonom. Vtedy už som bol tak presvedčený, že pán profesor Rapant túto moju prácu príjme, aj ju nakoniec prijal a v júli 1948 som ju obhájil. Pán profesor Rapant pochopil moje nadanie a zabezpečil mi prvé moje miesto pracovné.
Matici slovenskej v historickom odbore. Dostal som štipendium do Budapešti, do Maďarska. Tak som v októbri do tej Budapešti išiel zhodou okolností spolu s doktorom Petrom Radkošom. Dostali sme internát v Eötvös kolégiu a tam sme bývali 9 mesiacov. Súčasne som navštevoval Széchenyiho knižnicu, univerzitnú knižnicu a akademickú knižnicu a tam som sa rozhodol, že si postupne prezriem všetky tam sa nachádzajúce sloveniká, či už v slovenčine, v latinčine alebo v starej nemčine týkajúce sa Slovenska. Oboznámil som sa so slovenskými fondami v týchto 3 knižniciach. Keď som sa ale vrátil do Matice, nastali tam veľké zmeny. Vedecké odbory Matice slovenskej boli zrušené. Chvíľku som robil takého osvetára. V 50. roku som 1 rok redigoval mesačník Slovensko, časopis pre popularizáciu vied. Po roku ale som sa rozhodol, že to pre mňa nemá význam a prijali ma do historického ústavu vtedajšej Slovenskej akadémie vied a umení, kde som aj nastúpil. Bernolákovci zohrali v našej histórii v procese národného uvedomenia, identifikácie, prebudenia, obrodenia mimoriadnu úlohu. Ich dielom je prvý pokus o uzákonenie spisovnej slovenčiny, o rozvoj vzdelanosti, národnej literatúry. Oni pripravili pôdu pre Štúrovcov, ktorí potom prevzali tú generačnú štafetu a ďalej rozvinuli myšlienky, postupy, práce Bernolákovcov a doviedli ten proces národného obrodenia do konca. 1783 vzniklo Slovensko učené tovaristvo, ktoré malo stánky po celom Slovensku, okrem toho aj v Jágeri a vo Viedni, tak bola to prvá taká pevná slovenská národná organizácia. A Fandli dokonca sa mu podarilo vytvoriť pred Bernolákom prvý najucelenejší slovenský program. To si tak nikto neuvedomuje. Že tam neišlo len o slovenčinu, ale on vyslovil požiadavku, aby na slovenských školách, najmä na gymnáziách, sa v slovenčine, lebo v roku 1792 vyšiel prvý zákon prospech, ja nehovorím, že maďarizačný, prospech maďarčine, že aby sa slovenčina učila aj na gymnáziách. A Fandli doslova hovorí, aby slovenskí chlapci, takto nevzdelaní vo svojom jazyku, okrem latinčiny, pravda, nepadali do posledných priekop. Proste, akože boli nevzdelaní a nedokázali sa uplatniť. Ďalej Fandli žiadal v kompendiáta história v dodatku v týchto stručných dejinách slovenského národa, to vydal Papánka, na konci má také dodatky, tam žiadal, aby slovenská mládež, aj nešlachtická, bola prijímaná do všetkých úradov. Ďalej žiadal, aby prestala diskriminácia Slovákov v prijímaní do cechov. Takže aj v tejto svojej prvej podobe nebolo len také jazykové, kultúrne hnutie, ktoré ako deklarovali, že Slováci sú samostatný kmeň slovanského národa. Teda už Bernolákovci sa prihlásili k slovenskej svojbytnosti a neskôršie Štúr, keď chcel zjednotiť Slovákov, vedome prijal tento bernolákovský princíp, sa k tomuto princípu prihlásil. Takže tu je kontinuita medzi bernolákovským hnutím a najviac ja to dokazujem v tej mojej takej drobnej monografii o Holčekovi, lebo vtedy v 43. viac týchto mladých bernolákovcov už 3. generácie, Palárik, Holček, Závodský,
prijali sa k Štúrovi, si uvedomili, že takto rozpoltený národ na dva jazyky, aj konfesionálne, nič nedosiahne, že sa musí spojiť. To sa naozaj aj podarilo. A práve Bernolákovci a Štúrovci sú príkladom konfesnej znášanlivosti, tolerancie, úcty. Oni sa dokázali zjednotiť v záujme vyšších cieľov, akými bolo postavenie slovenského národa, jeho povznesenie a národné sebaurčenie. To bolo pre nich najdôležitejšie a nie ako navíte zdôrazňovanie. Zjednotiť národ. Áno. Štúrovci si uvedomili, že pri tomto stále sa stupňujúcom národnom útlaku sa nedá nič robiť, to sa musí prekonať. Dohodli sa aj s tou skupinou Bernolákovcov, že Bernolákovci prejdú na štúrovskú slovenčinu. Ovšem tam boli isté podmienky, aby sa bernoláčina a štúrovčina zblížili v niektorých momentoch. Na to vyšla Hatalová gramatika už štúrovskej slovenčiny a nikto nevie, alebo sa o tom nevie, že Hatala bol pôvodne Bernolákovec. Tej tretej generácie, jak bol Holček, jak bol Palárik a takto, že v podstate Hatala ako Bernolákovec urobil takú už modernejšiu prvú gramatiku štúrovskej slovenčiny. Tak som sa rozhodol, že vydám výber z Juraja Fandliho, vydám Bajzovho René mládenca príhody a skúsenosti. Tiež s rozsiahlou štúdiou. Tak sa mi podarilo v rozpätí 2 rokov vydať 2 práce. Potom som sa vrátil do historického ústavu na to medziobdobie, keď som nebol tým tajomníkom sekcie spoločenských vied. Vtedy sa začali obhajovať kandidátske práce. Ja som si povedal, nemám čas, tak som sa vrátil tej svojej rapantovskej diplomovej práci. Tu som využil a napísal som knižočku Juraj Papánek, Juraj Sklenár, obrancovia slovenskej minulosti v 18. storočí a tu som obhajoval ako kandidátsku prácu. Ďalej som pokračoval, keď som sa vrátil do historického ústavu a v 1965. vydal som chvály a obrany slovenského národa. Postupne ste sa dopracovali až takej vlastnej koncepcii slovenských národných dejín a k syntéze. Viete, my sme v dejinách, počnúť s Bokesovými dejinami, podliehali tomu tzv. Uhorskému etatizmu, uhorskému štátu. Že sme často vychádzali z uhorských zákonov, generalizovali sme, ale ten život bol iný. Tak ja si pamätám, že v 75. mal som taký referát pre týchto kolegov zo staršieho obdobia a tak som im dokazoval, že my musíme dosiahnuť za každú cenu slovenskú farbu. Moja taká snaha bola o slovenskú farbu, aj pokiaľ ide o staršie slovenské dejiny. To sa vám aj podarilo v spomínaných monografiách a syntetických dielach, akými sú vaše dejiny Slovenska slovom a obrazom, či v publikácii Priekopníci slovenskej kultúry, ktoré ste spracovali spolu s doktorkou Bokesovou. Ďalšou kapitolou vašich vedecko-výskumných záujmov bola história slovenskej vedy a techniky. Patríte k zakladateľom a osnovateľom tohto odboru histórie vedy a techniky u nás. Ako ste sa dostali na toto neprebádané pole, na ktorom ste potom vykonali veľký kus práce? Dostal som sa k tomu náhodou, že z jedného na druhý ma v podstate menovali za vedúceho oddelenia dejín vied a techniky.
História predtým je krátka. Odbor dejín vied a techniky je u nás nový. U nás v podstate do založenia Slovenskej akadémie vied a umení dejiny, vedy a techniky ako odbor neexistoval. Jak som si povedal, ja sa musím orientovať na ľudí, ktorí sú vychovaní v týchto prírodovedných, lekárskych a technických odboroch, tých musím pritiahnuť k práci. Začal som sa orientovať v prvom rade na múzea. Technické múzeum v Košiciach, tam bol riaditeľom Budkovič, Banské múzeum v Banskej Šťavnici, Lesnické múzeum v Antole a vo Zvolene a Poľnohospodárske múzeum v Nitre. No a veľmi dôležitú zložku, ktorej som sa ja chopil, bola inštitúcia ašpirantov a výchovy kandidátov vied. A ja som si povedal, tak najprv začnem od svojich pracovníkov, že tí sa vychovajú na kandidátov vied a potom budeme priťahovať z týchto jednotlivých múzeí mladých ľudí, ktorí sa chcú vychovať. V 60. sme vznikli a už 1962 som dal podnet, aj sa založil periodický zborník z dejín vied a techniky na Slovensku, v ktorom som ja deklaroval aj program tejto disciplíny na Slovensku. Historik doktor Jan Tybenský je aj osnovateľom, autorom a spoluautorom dvoch veľkých vydavateľských projektov. Vydal Dejiny vedy a techniky na Slovensku a inicioval, zostavil a autorsky pripravil veľké na niekoľko zväzkov rozvrhnuté dielo Priekopníci vedy a techniky na Slovensku. Tomu však predchádzala dlhoročná príprava a spracovanie podrobnej bibliografie. Túto bibliografiu som urobil tak vehementne najmä preto, aby som mohol nielen pre priekopníkov, ale vôbec pre spoluprácu na tých technikov priťahovať aj ľudí z rôznych odborov techniky, najmä penzistov, ktorí už nevedeli čo a chceli napísať dejiny svojho odboru. V týchto prácach boli aj signatúry zo všetkých knižníc na Slovensku, dokonca aj z Prahy, v Brne. Týmto sme si my vytvorili takú základnú, veľmi široký káder spolupracovníkov, lebo táto naša spoločnosť od toho 65. roku postupne zrástla až na takých 250 členov a z týchto 250 členov bola polovica historikov, ale druhá polovica boli lekári, technici, prírodovedci z rôznych odborov, ktorí mali týmto k dejinám vedy a techniky záujem. Popri práci na monografiách a vedeckých publikáciách ste vydávali aj historické zborníky. Tak my sme tie zborníky z takých tenučkých nakoniec sa nám podarilo v tom 9. ročníku zborníka až na 20 hárkov. No a okrem toho, čo nám veľmi pomohol akademik Stanek, že sme v 70 rokoch mohli založiť edíciu, samostatnú edíciu peknú, pekne vypravenú, ktorá mala názov Dejiny vedy a techniky, kde sme vydali takých 8 prác. Tak do začiatku tam vyšli práce od našich pracovníkov, tak napríklad Ľubomír Prikryl vydal tam Dejiny geografie na Slovensku, Mária Bokesová Uhelová vydala Dejiny zdravotníctva na Slovensku za feudalizmu. No a zlatá koruna tohoto je, že keď mal Koperník 500 rokov od narodenia, my sme sa rozhodli vydať to jeho hlavné dielo, ktoré v slovenskom preklade je Obehy nebeských sfér.
Priekopníckym dielom je aj vaša kniha Dejiny vedy a techniky na Slovensku. Keď človek listuje v nej, tak je s prekvapením zistí, v akom rozsahu existovala na našom území už v minulosti veda, ako sa rozvíjala, koľko mala predstaviteľov. Že je to porovnateľné s inými národmi. Hoci náš neslobodný slovenský národ mal oveľa horšie podmienky ako okolité národy. A predsa mali sme svojich vedcov, svojich technikov, rôznych odborov. Pracovali tu a pôsobili mnohí významní vedci zo zahraničia. Zistujeme, že máme byť na čo hrdí v oblasti vedy a techniky. Že zdrojom hrdosti Slovákov môžu byť i dejiny vedy a techniky. Táto knižka má tiež svoju takú históriu. Ja som ju začal vydávať na pokračovanie. Oslovilo ma vydavateľstvo Osveta Martina, či by som tú knihu pre nich nedokončil. Ochotne som sa na to podujal, dal som sa do roboty a tu skutočne sa mi podarilo tú knihu dokončiť. Tá na rozdiel od koncepcie priekopníkov, kde sú dejiny prírodných lekárskych vied a techniky, má tú zvláštnosť, že do toho som zahrnul aj spoločenské vedy. Ktoré obdobie považujete vo vašom živote a vo vašej vedeckej práci za najproduktívnejšie? Za svoje také najproduktívnejšie obdobie považujem ten koniec 70. rokov, kedy mi vyšli tie dejiny vedy a techniky na Slovensku, a potom 80. roky. To bola taká zhoda okolností. Do 80. rokov padli dve veľké jubileá. Padlo jubileum Adama Františka Kolára a padlo jubileum, 300-ročné jubileum narodenia Mateja Béla, ktorý sa dostal do kalendára UNESCO. Dostal som sa k tomu, že som na týchto dvoch osobnostiach začal pracovať. Nebolo to pre mňa ľahké. Pokiaľ išlo o Adama Františka Kolára, je to prípad, ktorý sa dokonca nedostal do Risnerovej bibliografie. V súvislosti s Adamom Františkom Kolárom som vyslovene išiel do archívov. Jednak som išiel do Cečeního knižnice do Budapešti, kde je aj rukopisná pozostalosť a časť korešpondencie, ale najmä som išiel do Šopronu, kde je štátny maďarský archív a kde Adam František Kolár, keď ho Mária Terézia povýšila do šlachtického stavu, dostal taký malý majetoček a jeho pozostalosť dostala sa práve do Šopronského archívu. Tak tam som strávil 1 mesiac. Pokiaľ ide o Mateja Béla, tak to je veľká pozostalosť. Časť pozostalosti je v evangelickom archíve v Budapešti. Časť pozostalosti je v Sečeníkenftár, ale ťažisko pozostalosti je v arcibiskupskom archíve Ostrihome. Keď došlo jubileum Adama Františka Kolára, tak vydal som knižku Slovenský Sokrates Adam František Kolár a vydavateľstvo Madáč vydalo takú trošku skrátenejšiu verziu po maďarsky. Individuálne som vydal publikáciu o Matejovi Bélovi Veľká ozdoba Uhorska. No a okrem toho som vydal vo Svetovom ústave Matej Bél Život dielo, najväčší a najdokonalejší polyhistor Očovský. No, ja som odišiel do dôchodku a hlavnú energiu som vynaložil na 3. zväzok priekopníkov. Organizoval som, ujal sa ma vtedy taký môj mladší kolega, môj bývalý ašpirant, doktor Ondrej Pös. No a ten 3. zväzok priekopníkov od 1918 až do 89 nežijúci sme dokončili do počiatku 87.
Aj som ho niesol krásne prepísaný do vydavateľstva Obzor. No ale potom, vzhľadom na to, že došla nežná revolúcia a čo bolo staré, bolo trošku v nemilosti, nemalo to nádej na vydanie. Teraz sa tá nádej obnovila, práve teraz vychádza obdobie od 1918 do 1945, ale ja som presvedčený, že vyjde tá nasledujúca časť a dokonca, že to dotiahneme až do 2000 a tým sa uzavrie z mojej strany aj akcia Priekopníci. To je pekné završenie celoživotného diela. Málo ktorá obec sa môže popíšiť takou publikáciou, ako je poctivá obec Budmerická. Ja som mojim rodákom vždy sľuboval, a niektorí takí mladší mi to vyčítali aj, že ja o všeličom píšem a o svojej rodnej obci nepíšem, ale že keď budem na penzii, že sa do tých dejín Budmeríc pustí. No a najprv som dokončil ten tretí zväzok Priekopníkov a potom som sa naozaj do tých dejín Budmeríc pustil. Ale priznám sa aj Budmeričanom, aj vám, že až taký veľký lokál patriot som není, aby som napísal iba dejiny jednej obce, tak som si povedal, že urobím to, čo doteraz slovenskej historiografii sa nerobilo, ten každodenný život na slovenskej dedine v tom najstaršom období. Ale teraz som sa pustil do tej predchádzajúcej časti pred tým 18. storočím, pre 16. a 17. storočie tejto prvej časti tejto mojej rodnej obce mám dostatok materiálu archívneho, veľmi zaujímavého. To bude fascinovať slovenských historikov, niektoré materiály, ktoré uverejňujem aj v prílohe. A som presvedčený, že sa ona stane modelová pre písanie slovenských obcí a to, čo som hovoril o význame takýchto hĺbkových sond pre slovenské dejiny, tak to je druhá vec, to musia posúdiť už historici. Máte v pláne napísať ešte aj dielo Feudálne Slovensko očami cudzincov. Týchto cudzincov na Slovensku pútalo to, čo oni doma nemali. To bude taká atrakcia, ako to vypadalo na Slovensku v minulých storočiach očami cudzincov. Váš život bol a je vrchovato naplnený prácou, ktoré plody tu ostávajú, na ktorých možno stávať. To by nebolo možné bez veľkej miery životného optimizmu, bez elánu a pracovitosti a bez pozitívneho životného programu. Mal som hrozne rád moju robotu. Toto hádam som zdedil od svojho otca. Ten zomieral a stále, on bol zámočník a stále v delíriu mi hovoril, podaj mi kladivku, podaj mi šrauncíger. Proste stále hovoril o robote. Toto som mal v sebe, túto vášeň pracovať aj a robiť som v sebe mal. Mal som dobrú pamäť. To je, pre historika je to dôležité a dobrú kombinačnú schopnosť, že v istých situáciách, keď to potrebujete, skáču vám z toho ľudského zázračného kompjútera kombinácie, o ktorých ste si mysleli, že ste ich dávno zabudli. No a potom som mal veľmi trpezlivú a znášanlivú ženu, ktorá mi to trpela, lebo to nebola len 8-hodinová robota.